Narodila som sa v Čiernej Lehote, v tomto dome, ktorý aj pri mojom narodení mal číslo 144. Moja starka v tom videla takú symboliku, lebo mám v dátume narodenia viac tých čísiel 4, 24. máj 1954, v dome číslo 144. No, priznám sa, že od dosť takého útleho teda veku, skorej mladosti, možno, že som mala 6-7 rokov, tak som sa pohrávala s tým, že by som si vedela predstaviť, že budem robiť nejakú prácu, ktorá bude s ľuďmi, budem ich prehovárať, budem im prednášať, budem im hovoriť o sociálnej spravodlivosti, o rovnosti a že budem robiť v prospech ľudí. A nevedela som vtedy, že či to má byť politika, ale obsah ako keby napovedal, že je to niečo podobné. Ten minulý režim bol tak trošku možno o niečom inom, ako je teraz, že povedzme, žena sa viac angažuje v politike a možno naozaj už skoro vie, že by rada teda išla touto cestou. V tom období to také nebolo a ženy v politike ani nejak neboli. Bola to taká mužská teda oblasť, v ktorej sa angažovali a sem tam sa nejaká žena objavila, ale toho bolo naozaj veľmi málo. Ale spomínam si na jeden zážitok, ktorý mi hovorila stále moja starka, že raz tu kdesi na dvore, a to by potvrdili skoro všetci Lehoťania, ktorí ešte žijú a majú môj vek a sú aj starší, povedzme o 10 rokov, 15 a stále takí tu sú, že som si vyniesla taký stolík na tento dvor a začala som najprv vyspevovať, aby som zaujala ľudí a sa tu dosť tak ich veľa zhromaždilo, najmä deti, ale aj starší ľudia. Moja starka ma pozorovala spoza okna a povedala, že raz teda určite budem prezidentkou a že zariadím, aby sa všetci mali veľmi dobre. Tak toto bolo také asi možno ako prvý kontakt s politikou a na krátky čas môjho života sa mi to v podstate aj podarilo. Keby som sa mala zaoberať osobnosťami, ktoré stáli na mojej ceste, keď som sa rozhodovala, že to bude odbor politológia, ktorému sa budem venovať, tak musím hlboko aj do vlastne minulého režimu sa vrátiť, pretože bola to predovšetkým moja profesorka zo strednej školy v odbore história. Bola zároveň človekom, ktorý učil filozofiu a to boli predmety, ktoré ma neskutočne ovplyvňovali, takže určite by to bola Alicka Hudačeková. No a potom na vysokej škole to boli takí traja vzácni ľudia a spomeniem ich aj preto, a teraz úsmev, keď sa ich pýtali, ktorého svojho žiaka považujú za najobľúbenejšieho a do života najviac pripraveného, tak to boli presne tí istí, ktorých poviem ja. Bol to vedúci katedry histórie, pán profesor Ladislav Tajták, ktorý ma učil obdobie Rakúsko-Uhorska a formovanie politických strán v tomto období, a u ktorého som robila pomocnú vedeckú silu a ktorému ponúkol ostať na katedre histórie na Filozofickej fakulte UPŠ v Prešove. Nešla som žiaľ ako keby touto cestou, ale niekedy sú to veci, ktoré ani neviete prečo odmietnete. Rovnako som si vážila dvoch manželov, manželský pár na odbore filozofia, Teodora a Vierku Hudečkovcov, ktorí ma učili dejiny filozofie. A tu sa tak zvláštne prepájala tá filozofia s históriou,
bolo tam vidno, že ako keby filozofia dejín ma zaujímala a zaujímali ma vždy osobnosti, ktoré formujú i politický, i spoločenský život. Takže títo ľudia ma veľmi ovplyvnili. Hudečkovci študovali na Karlovej univerzite v Prahe a bola to pre mňa taká ako keby taký pražský, ten český ako keby závan do toho slovenského prostredia. Boli veľmi odvážni, nebáli sa. A spomínam si na to, ako sme čítali a interpretovali Masaryka. To ma navždy poznačilo, najmä všetky jeho práce venované demokracii. Ďakujem im za to, že otvorili odvážne už v minulom režime tento priestor, pretože to boli nádherné semináre a ja sa vlastne tomu Masarykovi vo väzbe na teóriu demokracii venujem stále. Potom to bol docent Tolt, ktorý prešiel do Košíc na filozofickú fakultu, ktorý bol vlastne filozofom prírodovedcom a učil nás dialektiku. A nie materializmus iba, ale dialektický materializmus a učil nás to na základoch prírodných vied. A to ma veľmi ovplyvnilo, lebo vtedy som pochopila, ako sa dá bez ideológie vlastne pochopiť a rozmýšľať o svete a o ľuďoch a o všetkom, čo sa teda deje. Takže to boli také vzácne osobnosti. No a musím spomenúť profesora Pala Mešťana, ktorý je vnímaný dnes možno ako kontroverzný teda človek, pretože bol spojený možno viac s tým minulým režimom, ale bol nesmierne, by som povedala, morálne vzácnym človekom a s ním som participovala na všetkých konferenciách a sú tam moje vystúpenia zdokumentované, ktoré sa týkali holokaustu, obdobiu druhej svetovej vojny a prešla som si vlastne s ním a s celou tou komunitou, napríklad s ľuďmi ako profesor Jelínek alebo Gila Fatranová, ale najmä Editka Grossmanová. Aj tie miesta, kde oni proste trpeli, myslím teraz na Osvienčím a styk s týmito ľuďmi, zážitok z toho, že ich osobne poznám, že si s nimi tykám, že ma vzali medzi seba, ma navždy poznačil, pretože som si uvedomila, že ten rozmer proste toho rasového násilia, nenávisti, šovinizmu, intolerancie a nacionalizmu je vlastne v každej dobe, aj keď žijeme v miery prítomný a že je nesmierne zhubný a že dokáže za minútu rozmetať celý štát a ohroziť ľudí na živote. A to sa deje aj dnes, takže to ma navždy poznačilo a povedala som si, že by som chcela, aby takáto doba nikdy už nenastala. Toto je pre mňa obrovský odkaz. Títo ľudia ma ideové, by som povedala, formovali, navždy to ostalo vo mne. A potom to bol samozrejme môj otec, ktorý celý život žil v politike, bol politikom a zažívala som si s ním všetko. 50. roky, 68. rok, 70. roky, normalizáciu. Všetko to, čo ho trápilo, hej, o čom uvažoval, pretože bol človekom, ktorý rovnako ako ja sníval o spoločnosti, ktorá bude postavená na sociálnej spravodlivosti, sociálnej rovnosti a napriek tomu, že ho 68. rok neskutočne postihol a že musel odísť z tohto prostredia politiky, navždy ostal verný istým ideám. Bol to účastník Slovenského národného povstania, dostala som do seba úplne prirodzene problematiku antifašizmu, istých revolučných zopnutí za to, čo človek teda potrebuje dokázať. Ale najmä jeho dve vety ma výrazne poznačili otcove, ktorý málo rozprával, ale so mnou veľmi. Dokonca, keď už som ho vyrazila z izby, tak sa vrátil znovu, 5 minút a ďalej ma vychovával. Bola veta ako aktívneho účastníka SNP, že za ideály peniaze sa neberú. To ma veľmi poznačilo. A potom v hlbokom komunizme jeho veta, tak kľud prosím súdruhovia, veď sme predovšetkým ľudia. No a nemusel mi už nikdy viac nič povedať, tak mi to utkvelo v pamäti a tak sa to zapísalo hlboko do mojej duše, že som sa usilovala niesť túto jeho štafetu ďalej.
Starký bol neskutočne pracovitý, veľmi si vážil rodinu, pretože ako 12-ročný prišiel o mamku a už ako 12-ročný chlapec pracoval v slavošovských papierniach, kde dával pozor na to, aby papier a filec nevošli do stroja, takže už takéto dieťa v podstate zarábal, aby pomohol rodine. Jeho ocko sa znovu oženil, mal ďalších ešte 5 detí, takže bolo sa obracať. No a veľmi som si ho vážila, pretože od rána do večera pracoval. Ak sa vrátil z fabriky, tak kosil po celej dedine, vždy niečo pestoval, hrozno, robil víno a každý večer sme mali hostí. Bol taký zaujímavý v tom, že keď sa približovala ručička k 9. hodine, tak všetkých poslal domov. Nikto sa nikdy neurazil a prišli aj ďalší deň. Vypilo sa iba deci alebo 2 deci vínka a pilo sa v podstate ako keby celú zimu. Ale úžasné bolo to, že naozaj iba ako taká koštovka. Proste sa neopíjalo, nikdy v živote nebol v krčme a to sa mi na ňom veľmi páčilo, ma to fascinovalo. Ale najviac ma zaujal svojimi príbehmi z ruského zajatia. Stále mi ukazoval nejaké omrzliny na tele. Nebolo to jednoduché, pravdepodobne, obdobie, pretože bojoval v rakúsko-uhorskej armáde a takto padli do zajatia. A takto sa dostal do Ruska. Tak som sedávala pod stolom a bola som veľmi tiché dieťa a všetky tie príbehy som sa snažila si zapamätať a bol pre mňa obrovským hrdinom. To zase je neodškriepiteľné a veľmi som ho obdivovala, že to všetko zvládol a že stále mal pozitívny vzťah k životu. Naučil ma napríklad tancovať kozáka. To sa tam naučil teda v tom zajatí a krásne spieval a veľmi pekne tancoval. Mal proste radosť zo života. To bolo proste niečo úžasné. Takže ja som vždy bola nastavená skôr na prácu v prospech celku ako v prospech seba, tak som veľmi citlivo vnímala to, aký typ kolektívu ma formuje, v akom type kolektívu pracujem. To je práve o tom rozdiele medzi tým, či bojujem iba za seba, alebo bojujem za ten celok, tak to moje nastavenie bolo za ten celok. Takže mala som vždy dobrý pocit z kolektívu, ktorý sa dokázal dohodnúť na to, kam pôjdeme, aký program budeme realizovať a že sme všetci nejak tak ťahli za jeden povraz. To bolo veľmi dôležité. Dlhú chvíľu som to zažívala pri vzniku katedry politológie v Prešove na Filozofickej fakulte, ktorá bola vtedy súčasťou UPJŠ. A rovnako treba povedať, že aj tu na Filozofickej fakulte v Košiciach, ktorá je súčasťou UPJŠ. Takže myslím si, že ľudia, ktorí bez ohľadu na to, ako sú politicky alebo stranicky orientovaní, čo je ich proste prvou preferenciou, čo je ich hodnotou, tak dokázali realizovať program, ktorý bol prospešný práve pre ten odbor. To bolo pre mňa strašne dôležité. Treba povedať, že pre začiatky politológie na Slovensku som sa úplne sama nerozhodla, ale boli tu vzácni hostia z Nemecka, z Spojených štátov amerických, ktorí vyberali osobnosti, ktoré by mohli tento odbor založiť. Rovnako aj na Slovensku, najmä profesor Miro Kusí, ktorý bol v tom období teda minulého režimu dizidentskom, teda hnutí, a pre mňa bolo veľké prekvapenie, že ma oslovil a že sme vlastne spolu participovali na zakladaní tohto odboru na Slovensku. Prvá katedra politológie vznikla v 90. rokoch, rovno v 90. roku, 91. na Univerzite Komenského v Bratislave a my sme boli hneď druhí na Filozofickej fakulte UPJŠ v Prešove.
To znamená, že to je 30 rokov, takže je to dlhá doba, počas ktorej sa formoval tento odbor. Treba povedať, že nebyť veľmi dobrého človeka, vynikajúceho profesionála, vtedy dekana Filozofickej fakulty, profesora Janka Sabola, doktora vied, ktorý podporil tú ideu vzniku odboru a vlastne aj ovplyvnil proste to osadenstvo v tom zmysle, že je to veľmi dôležité pre výchovu k občianstvu a pre kreovanie demokratickej spoločnosti, tak by to nebolo bývalo vzniklo. Takže jemu patrí veľká vďaka. Rovnako chcem možno teraz už aj poďakovať, teraz to už tak nebýva, osobnostiam, ktorí v tom období boli nevyhnutní ako recenzenti toho študijného programu. Chcem spomenúť profesora Egona Hlavatého z Ekonomického ústavu Slovenskej akadémie vied, Juraja Fabiana, rovnako z Akadémie vied, z Ústavu politických vied, doktora Jožka Jablonického, doktora vied, ktorý bol aj dizident a ktorý aj vlastne bol jeden z spoluzakladateľov potom Ústavu politických vied v Bratislave, ktorí napísali recenzné posudky na tento náš študijný program a ten sa vlastne potom predstavoval v akademickom senáte aj na úrovni vedenia fakulty a univerzity. Chcem povedať, že to nebolo jednoduché, ako sa to teraz možno zdá. Rovnako musím spomenúť už nebohého profesora Filipa Tuhého, ktorý mi celý čas pomáhal pri zrode tohto odboru zo Spojených štátov amerických, z Wilkes-Barre univerzity, ktorý bol pri programovej skladbe, čo má byť vlastne politológia a rovnako aj ako taký, by som bola, koordinátor toho, že tá predmetná skladba bude v súlade aj s tým, ako sa vyvíjala politológia Spojených štátov amerických, ale aj v západnej Európe po druhej svetovej vojne. My sme dosť boli inšpirovaní nielen USA, ale aj Nemeckom a Francúzskom, to chcem povedať. A táto predmetná skladba, ako sme ju vystavali, nikdy nebola spochybnená. To je veľmi, veľmi dôležité. No a čo sa udialo za tých 30 rokov, tak v mojom živote veľa, pretože ten priestor Prešova som musela opustiť. Sympatické bolo to, že všetci učitelia išli so mnou sem do Košíc a všetci doktorandi, 9 až na 1., 10., ktorý tam ostal. A vlastne sme založili tú katedru ešte už v Košiciach, pretože sa medzi tým Prešovská univerzita osamostatnila a bola to samostatná univerzita. Tak toto, by som povedala, sú také momenty, ktoré, ak skladám vety, vyzerajú navonok ako veľmi jednoduchá teda cesta, ale bola veľmi zložitá. Na tej ceste stálo veľa opozičných teda ľudí, ktorí si mysleli, že na to nemáme, že to nedáme a že to možno aj vzdáme. Ale taká moja tvrdohlavosť pri mojej, si dovolím tvrdiť trošku, takej aj citlivej a uplakanejšej povahe, to bolo iba tak navonok, lebo mám aj v sebe tvrdosť a tvrdohlavosť, asi po otcovi, tak som ju proste dotiahla tak, ako si myslím, že dotiahnutá mala byť. Vždy je veľmi dobré, ak dám priestor človeku, aby sa predstavil, aby ukázal, čo je v ňom, ale zároveň, aby nikdy nepotláčal kolektív, pretože zase v kolektíve dokáže urobiť veľmi vzácne a pre spoločnosť prospešné veci. Nakoniec sme ľudia, ktorí žijú v rôznych typoch kolektívov, už aj rodina je svojím spôsobom kolektív, takže na to možno by nemali nikdy zabúdať. A uvedomiť si, že kompromis vlastne to je celý náš život, že ho vždy musíme robiť. A musíme sa usilovať o to, aby aj v spoločnosti a v politike hral dôležitú úlohu. No a ja som dovtedy stále chodila k potoku, pretože naozaj tam boli pstruhy a sa chytali a opekali sme si ich napríklad večer. A bolo to pre mňa
fascinujúce miesto, pretože tam som mohla sedieť potichu 2-3 hodiny a premýšľať ako malé dievčatko a zistila som, že ak sa zahľadím na vonku, na jednu vonku, tak vlastne cestujem. Ako keby som bola vo vlaku v aute. Zrazu ma ten potok ako keby niesol. A vždy som si predstavovala, že kde všade pôjdem. Cez tú vonku tým potokom. Košice sú moje mesto. Hej. Žijem tu od svojich 18 rokov a neskutočne ich milujem. Musím povedať, že som pôsobila počas toho obdobia aj v Prešovského, aj tohto v rôznych pozíciách. Bola som poslankyňou Národnej rady, bola som poradcom podpredsedu vlády, bola som 13 rokov v akreditačnej komisii, bola som v kurikulárnej rade ministerstva školstva, bola som dokonca podpredsedníčkou sociálno-demokratickej strany na Slovensku. V Rade vlády pre národnosti ja už ani neviem, čo tam všetko by som mohla napočítať, takže vždy ten kontakt s tou Bratislavou bol a to som prenášala tu, pretože je to veľmi dôležité, aby tí študenti nemali pocit, že žijú niekde na okraji proste Bratislavy a že nás tu nevnímajú ako rovnocenných a rovnoprávnych partnerov. Naopak teda určite sme. Takže toto je strašne dôležité. No ale musím sa priznať, že cestou vlakom, lebo som stále cestovala vlakom, niekedy aj 2-krát do týždňa, tak vám musím povedať, že tak už okolo Liptovského Mikuláša mi srdiečko začalo šťastne búchať a ten pocit prejsť sa teda po Košickom námestí, to bol vždy taký zaujímavý liek, ktorý ma ubezpečil v tom, že tu som doma. Mladí ľudia by mali sa celý čas držať takej skepsy, tak toto poviem, že pochybovať o všetkom, čo vidia, čo pozorujú, čo čítajú, jednoducho pochybovať. Je to jediná metóda, ako sa ubrániť tomu, že by sme opäť skočili do dôb výlučnej ideológie a jedinej pravdy. Jednoducho treba byť opatrný a treba ako keby sa vracať k autentickým zdrojom, stále proste čítať, polemizovať nielen s inými ľuďmi, ale aj sám so sebou a rozmýšľať o tom, či naozaj existuje niečo, čo môžem označiť ako konečnú hotovú pravdu, nejakú absolútnu pravdu. To jednoducho nie je. No, zažili sme dobu, keď sa z pozície vládnych činiteľov útočilo na tento odbor a musím povedať, že to trvalo roky. Ja som zvykla povedať, že choďte to robiť a povedať v západnej Európe, kde človek, ktorý do politiky vstupuje, má dokonca takmer automaticky politologické vzdelanie. Povedzte to Masarykovi, ktorý povedal, že keby aj ten, čo dláždi ulice, mal aké také politologické vzdelanie, tak by to ináč vyzeralo so stavom občianskej spoločnosti. Ja si myslím, že tým povedal strašne veľa. A čo ma možno znepokojilo, bolo to, že pod vplyvom týchto výrokov upadala tak trošku politológia, mala čoraz menej záujemcov. A naozaj si ľudia mysleli, že je tu asi tisíce politológov. Minulý rok som odovzdala do vlády dokument, kde som ukázala, že na Slovensku je už iba 6 katedier a že je tam iba po 10, 15 študentov. To znamená, že vlastne sa udialo čosi, čo sa nikdy nemalo udiať, pretože kto iný ako politológovia majú byť tí, ktorí vychovávajú k občianstvu, k demokracii, ktorí proste ukážu aj tej ďalšej generácii, že prečo je to tak strašne dôležité, prečo je dôležitý aktívny občan, prečo netreba čakať na to, čo nám príde zhora, ale treba byť jednoducho participatívnym občanom. A automaticky ma napadne Robert Dahl, a to je taký môj asi posledný odkaz, ktorý povedal, že nejaká tá rovnosť
nebude nikdy. Hej. Aj o tej politickej rovnosti možno dnes by sme mali pochybovať, lebo je strašne popredkávaná tým stranickým, partokratickým, proste ako keby režimom. Nakoniec na to upozorňoval niekoľkokrát človek, ktorý partokraciu ako prvú spracoval, to je Mojše Ostragorský, že jednoducho by sme mali sa vrátiť alebo uvažovať v tom zmysle, že tak dobre, nie sme si rovní, aj politicky to vyzerá všelijako, ale sme rovnocenní. A mne sa strašne páčila jeho idea, jeho veta, že demokracia by bola úspešná a bolo by hodné za ňu bojovať, ak teda by sa vlády správali tak, že ten systém moci a ten spôsob vládnutia by založili na tom, že ľudia sú rovnocenní. To je nádherný odkaz. Založte spôsob vládnutia na rovnocennosti ľudí. A to si myslím je strašne vzdialený ideál. Ale ak by som mala ešte raz sa pustiť cestou boja za uplatnenie tohto princípu, tak by som tú cestu ešte raz prišla. Aj so všetkými bolestiami a starostiami a trápeniami. Ja si myslím, že vy všetci študenti viete, lebo som sa vždy hodnotovo odkryla. Richard Miller povedal v takej jednej svojej piesni, že už nikdy nebudem nahý, ale ja som sa celý život práve opačne správala. Najmä pred študentami, že odkryla som sa až na tú kožu, to znamená, vedeli ste, ako rozmýšľam, ako cítim. A myslím si, že to bola dobrá cesta, ktorá ich mohla formovať a mohli o tom premýšľať, že je to síce nebezpečné, možno zložité, že treba možno byť viac opatrený, ale predsa len asi na konci života si človek povie, že asi to tak malo byť, ako žil. Nebáť sa a povedať ten svoj postoj.